Tak, dobrý deň. I v dnešnom podcaste by som rada privítala prodekanku pre pedagogiku prvého stupňa, doktorku Kojšovu. Dobrý deň. Dobrý deň. A takisto prodekanku pre druhý a tretí stupeň, doktorku Masarovú. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak v prvom rade vám ďakujem, že ste prijali pozvanie do nášho podcastu. Veľmi si to ceníme a hneď by som na úvod sa opýtala prvú otázku, keďže Trenčianska univerzita je pomerne mladá. Ako by ste možno vy z vášho pohľadu charakterizovali jej miesto? Trenčianska univerzita, ako ste ešte povedala, patrí k najmladším univerzitám v slovenskom vysokoškolskom priestore a patrí aj k tým menším univerzitám. Jej história sa začala písať od roku 1997 a samozrejme, že univerzita si prešla aj takou náročnou cestou, ale môžem povedať, že v poslednom období sa univerzite darí sa to a je to teda vlastne počiarkované aj rôznymi celoslovenskými prieskumami, ktoré mapujú postavenie jednotlivých fakult v tom vysokoškolskom priestore. Naposledy bol urobený prieskum, celoslovenský prieskum spokojnosti študentov s kvalitou vzdelávania a vlastne toho prostredia, ktoré poskytuje univerzita. Môžeme povedať, že tuto sme sa umiestnili na veľmi peknom 5. mieste. No a ešte môžem, čo sa týka povedať umiestnenia našej fakulty v rámci univerzity, tak univerzita má 4 fakulty a jednu katedru politológie a ešte výskumné centrum FAMBLAS. Naša fakulta v rámci univerzity patrí k tým najväčším fakultám v rámci počtu študentov. Ďakujem vám pekne. Ja by som možno pokračovala s fakultou sociálno-ekonomických vzťahov, ktorá má unikátne miesto na mape Slovenska, tak ako znela tá vaša otázka práve v tom, že sa tam spájajú sociálne a ekonomické procesy. To znamená, že naši študenti majú náhľad napríklad na riadenie ľudských zdrojov z obidvoch uhlov pohľadu, plus keď si pozrieme študijné plány, tak v tej druhej línii nám nastupuje ešte psychologický pohľad, environmentálny a podobne, takže v tomto myslím si, že sme jedineční, čo sa týka fakulty sociálno-ekonomických vzťahov. Ďakujem vám veľmi pekne. Moja ďalšia otázka je, aké študijné programy ponúka konkrétne teda fakulta sociálno-ekonomických vzťahov? A čím sú možno výnimočné? Takže tento akademický rok naša fakulta ponúka 11 študijných programov v dennej a externej forme. Sú zamerané hlavne na ľudské zdroje a personálny manažment a verejnú správu. Ja by som v tejto súvislosti chcela potešiť študentov, ktorí sú študentami prvého stupňa verejnej správy, pretože v nasledujúcom akademickom roku asi teda pripravujeme, už je teda vo fáze prípravy študijný program druhého stupňa verejnej správy, ktorý bude mať názov Management a ekonomika verejnej správy. Takže to je taká nová správa pre absolventov, ale aj pre študentov verejnej správy, lebo viem, že v minulom podcaste ste tu mali absolventov verejnej správy a ste sa ich zrovna na to pýtala, že prečo neštudujú verejnú správu. Takže teraz máme tu potešujúcu správu a okrem toho pripravujeme ešte aj ďalšie študijné programy. O tých by som možno mohla aj ja povedať. Jedným z tých nových študijných programov je management v turizme, kde, keď ste sa pýtali opäť na nejakú výnimočnosť alebo unikátnosť, bude unikátny tým, že prvýkrát v histórii fakulty budeme mať na prvom stupni profesíne orientovaný študijný program, to znamená nie akademický, čo znamená pre študentov taká potešujúca správa, že budú v tom najlepšom slova zmysle tvrdo konfrontovaní s odbornou praxou, ktorú budú vykonávať. No a čo sa týka ešte študijného programu ľudské zdroje a personálny manažment, tak tá výnimočnosť je daná tým, že je jediný na Slovensku. Naši študenti môžu sa realizovať na prvom stupni v oblasti personálneho manažmentu, to znamená, že sa učia praktické zručnosti,
vedomosti a kompetencie priamo v riadení personálnych činností. A potom už na tom druhom stupni sa skôr orientujeme na ľudské zdroje, na riadenie ľudských zdrojov a tam je tá výnimočnosť v tom, že riadenie ľudských zdrojov je umením, kedy sa prepája veda s tými reálnymi procesmi v hospodárskej a spoločenskej praxi. Ďakujem. Teraz taká otázka možno trošku konkrétne na vás, že aké sú hlavné výzvy, ktorým čelíte vy z pozície prodekaniek a čím vás táto pozícia naplňa? Ja si myslím, že pracovať v manažmente je výzvou pre každého, kto pracuje, či už teda v manažmente podniku, v manažmente nejakej inštitúcie. Rovnako je pre nás ako pre prodekánky, lebo musíme sklobiť teda tú prácu, nielen prácu prodekaniek, ale aj prácu pedagogičiek a prácu vedeckých pracovníkov. To znamená, ako prodekánky samozrejme, že pracujeme nad rôznymi dokumentami, pripravujeme rôzne dokumenty týkajúce sa študijných programov, pripravujeme prijímacie konanie, pripravujeme dokumenty a teda zahájenie akademického roka, harmonogram, pripravujeme štátne záverečné skúšky. Samozrejme, že vedieme diplomové bakalárske práce a ako pedagogičky sa podieľame aj na pedagogickom procese, to znamená, že vedieme prednášky aj semináre a samozrejme, že to sa musíme na to pripravovať a aktualizovať si tieto prednášky. A v neposlednom rade, ako som už spomínala, sme zapojené aj do vedecko-výskumnej činnosti prostredníctvom rôznych projektov a tam musíme deklarovať alebo teda pomáhať naplňať ciele tých jednotlivých projektov a publikovať. Takže je to naozaj náročné pre nás, ale čím nás naplňa táto práca, tak mňa osobne táto práca naplňa. Hlavne ma naplňa práca so študentami. To, že im človek pomáha a potom, keď vidíte, ako ten študent od toho prvého ročníka do toho tretieho alebo do toho 5. ročníka, teda toho druhého ročníka, druhého stupňa, že sa úplne zmení a že teda je to osobnosť už, tak vtedy to mám radosť, akože to ma tak naplňa. Práca so študentami. Čo nebolo spomenuté, sú možno charakterové vlastnosti, ktoré by mala mať každá riadiaca osobnosť, alebo teda osobnosť, ktorá je vo vedení. Myslím si, že obidve máme charakterové vlastnosti, akými sú pracovitosť, precíznosť, zmysel pre zodpovednosť. To je veľmi dôležité pri výkone tejto funkcie. A sme dosť často konfrontované s tým, že nemôžeme až tak samostatne vnášať nejaké vlastné názory, invencie do našej práce, pretože procesy na univerzite sú centralizované, čo je, myslím si, v poriadku, najmä vo vzťahu k uchádzačom, pretože dostávajú jednotné informácie zo všetkých súčastí. Čo sa týka možno centralizácie procesov vo vzťahu k študentom, tam by som si možno vedela predstaviť aj decentralizáciu a že fakulta by mohla vystupovať ako autonómna jednotka, ako pomeniem niektoré normy, ktorými sa riadia všetci študenti jednotlivých súčastí Trenčianskej univerzity, ako je napríklad študijný poriadok alebo etický kódex študenta. Ďakujem. Keď sme teda pri tých študentoch, tak by som sa vás rada opýtala, ako ich možno vnímate vy, aké sú najkrajšie spomienky, možno na ktoré radi spomínate v súvislosti s nimi a čo fakulta ponúka pre študentov? No tak, ako som už spomínala, mňa najviac naplňa práca so študentami. Skutočne ako pre mňa je najkrajšie to, keď ten študent príde na začiatku toho končiaceho ročníka, vyberie si nejakú záverečnú prácu a príde za mnou a povie, že on nevie, čo s tou prácou bude robiť a ako on príde k tomu koncu, nejakému výsledku. Ale potom začne pracovať, chodí na konzultácie a človek vidie, ako
ten študent rastie v tej práci, aký má prehľad, ako prináša nové invencie, nápady, ako čo by chcel riešiť a v konečnom dôsledku tú prácu dovedie do naozaj pekného konca. Tak to sa mi páči. Na druhej strane je ešte pre mňa také ako zadozučinenie, ak oni tieto práce robia v inštitúciách alebo v podnikoch a keď sa tam vyjadrujú odborníci z tej praxe k tým ich záverečným prácam a niekedy sa stane aj to, že ten podnik si sadne na výsledky tej záverečnej práce, začne rozmýšľať, či by nemohli implementovať niektoré tie odporúčania toho študenta do svojej činnosti, tak toto je naozaj akože pre mňa také zadozučinenie, že naozaj sme toho študenta niekde posunuli, že keď ide odtiaľ, to bude pravoplatný a teda naozaj zamestnanec, ktorý teda bude musieť prispievať tej inštitúcii, aby rástla aj tá inštitúcia. Ešte by som chcela v tejto súvislosti spomenúť, že ako univerzita alebo fakulta prispieva k tomu dobrému prostrediu na tej univerzite a to je, že v období covidu naša fakulta prešla pomerne rozsiahlou rekonštrukciou, hlavne sa rekonštruovala aula, potom postupne sa začali rekonštruovať všetky seminárne triedy na všetkých 3 poschodiach. Vybudoval sa parčík pre študentov, zriadila sa študentská obývačka, ktorú naozaj študenti aj využívajú. Takže z toho materiálneho hľadiska je naozaj naša fakulta, ale aj celková univerzita je naozaj pomerne dobre vybavená. No. Ja by som možno len na predstavu našich študentov doplnila fakt, že ja patrím k prvým absolventom Fakulty sociálno-ekonomických vzťahov a keď si predstavím, ako sme chodili po Trenčine, teraz nám je to už zábavné, vtedy to už také zábavné nebolo, keď sme semináre absolvovali napríklad v bývalých priestoroch Meriny, to je, teraz tam stojí Kaufland oproti obchodnému centru Max. Potom sme utekali cez celé mesto do centra na krajský úrad a večer sme ešte mestskou hromadnou dopravou išli do Zabalatia, kde sme absolvovali ďalšie semináre. Takže myslím si, že tento príbeh stačí ako jeden za to, aby si študenti aj budúci uchádzači vedeli predstaviť, že skutočne je všetko koncentrované v jednej budove. Navyše teraz pán rektor predstavil novú investíciu, ktorá sa bude týkať vysokoškolského internátu, ktorý bude stať priamo za našou budovou. Okrem ubytovacej kapacity tam budú mať študenti univerzitnú knižnicu, univerzitnú kaviareň, takže myslím si, že to zázemie je dostatočné. No a vy ste sa pýtali aj na nejaké spomienky. Ja mám veľmi krásne spomienky na rôzne dobrovoľné aktivity našich študentov. V letnom semestri predchádzajúceho akademického roka sme mali týždeň dobrovoľnej skromnosti, koniec koncov aj vy ste sa ho zúčastnili. A ja si spomínam na také aktivity, ako je napríklad ich výlet do zariadenia sociálnych služieb, kde pomáhali starším ľuďom, v Trenčianskych Tepliciach pomáhali utečencom z Ukrajiny. Niektorí naši študenti darovali krv alebo sa zaradili medzi potenciálnych dárcov kostnej drenie. Dnes ráno som prišla do budovy, už tam máme triedený odpad, to je aj vďaka vašim spolužiačkám, ktoré navrhli triedenie odpadu a tú myšlienku si zobrala dokonca univerzitná, nie fakultná úroveň. Takže pri týchto dobrovoľných aktivitách ja vždy zistím, že vaša generácia má správne nastavené hodnoty a hodnotovú orientáciu a vždy ma to veľmi poteší, pretože počúvame všeličo možné o vás, ale ja mám len pozitívne skúsenosti. Pokiaľ sa vám dá priestor, tak ste úžasní. Ďakujeme. Keď ešte teda ostaneme pri tých študentoch, tak by som sa chcela opýtať, či si myslíte, že sú študenti dostatočne pripravení pre aktuálne podmienky trhu práce?
To by som možno mohla aj ja začať, pretože to súvisí s uplatniteľnosťou absolventov. Tie štatistiky nám prichádzajú z ministerstva školstva, to znamená, nie sú to naše interné štatistiky, ale externé. Uplatniteľnosť našich študentov sa pohybuje na tých 11 študijných programov, o ktorých rozprávala pani prodekánka, od 91,3 až po 100%, čo sú opäť vynikajúce výsledky a na to sme všetci zamestnanci našej fakulty hrdí. A čo sa týka nejakých kariérnych možností, tak tie sú dané indikovanými povolaniami. To znamená, že každý ten študijný program má predpísané povolania, na ktoré našich študentov pripravujeme. Ja by som mohla povedať niektoré z ľudských zdrojov a personálneho manažmentu. Pripravujeme špecialistov v oblasti odmeňovania, v oblasti nastavenia benefitovej starostlivosti, špecialistov v oblasti personálnej mzdovej agendy, v oblasti vzdelávania, rozvoja pracovníkov, v oblasti náboru, výberu. A čo sa týka verejnej správy? No, čo sa týka verejnej správy, sú tam tiež indikované povolania, na ktoré pripravuje tento študijný program našich absolventov. A je to zamerané napríklad na odborného pracovníka samosprávy pre všeobecnú vnútornú správu, odborný pracovník v oblasti rozpočtu, špecialista v oblasti hospodárskej správy a údržby majetku, ale aj špecialista v regionálnom rozvoji vidieka. To znamená, každý ten študijný program má indikované svoje povolania, na ktoré ich pripravíme v rámci teda toho študijného plánu. Ale môžem v tejto súvislosti povedať, že študijné plány sú zostavené tak, že naši absolventi tým, že majú možnosť si vybrať ešte aj povinne voliteľné a výberové predmety, sa môžu uplatniť nielen v týchto indikovaných povolaniach, ale v príbuzných povolaniach, pretože im tá pestrosť tých povinne voliteľných, výberových, ale aj povinných predmetov im dáva túto možnosť, aby sa uplatnili ešte aj v odborných povolaniach. Keď sa pozrieme teda celkovo na fakultu, tak z vášho pohľadu, aké úspechy možno dosahuje celkovo naša fakulta? Tie úspechy môže ktokoľvek sledovať na našej webovej stránke a na sociálnych sieťach. Opäť ja som si prelustrovala len tie posledné úspechy, napríklad našich študentov, ak som si dobre zapamätala mená, tak Dagmar Čúlenová a Matej Današ. Je to majsterka a vicemajster v kanoistike. Samozrejme, že študenti, aby mohli podávať takéto vrcholové výkony, majú od nás podpísaný individuálny študijný plán. Tam ale si treba predstaviť, že tie podmienky absolvovania predmetu sú identické. Jediné, na čo my dávame úlohu, je účasť na niektorých prednáškach alebo seminároch, ale ostatné priebežné hodnotenia a skúšky vykonávajú tak ako ostatní študenti. Potom napríklad naši doktoranti, inžinierka Lukrecia Hunková, inžinier Samuel Body, mesiac dozadu obsadili 2. miesto v podujatí Startup Weekend Žilina. A osobne aj pani dekanku, aj pána rektora potešilo ocenenie od externej inštitúcie nášho študenta Matúša Lamačku, ktorý dostal ocenenie za vedenie alebo koordináciu virtuálneho študentského parlamentu. Takže treba len sledovať naše stránky a tam sa každý dozvie, čo by chcel vedieť o úspechoch našich študentov. Ďakujem. Keď ste teda spomínali o úspešných absolventov, tak ste vy nejakým spôsobom stále s nimi v kontakte ako univerzita a máte od nich možno aj nejakú spätnú reakciu? Takže áno, robíme si spätnú väzbu s absolventami, robíme pravidelne po ukončení akademického roka, teda po štátniciach, na 2 mesiace, po štátniciach oslovujeme našich absolventov a chceme teda o nich spätnú väzbu, či sú zamestnaní alebo nezamestnaní, ak sú zamestnaní, či sú zamestnaní v Slovenskej republike, alebo či sú zamestnaní v zahraničí, na akých pozíciách alebo akom odpore sú zamestnaní. Takže áno, toto robíme, túto spätnú väzbu.
A potom tu mám, ako už spomínala aj kolegyňa, keďže je tiež absolventkou našej fakulty. Začali sme minulý rok tradíciu absolventov, klubu absolventov a je to také stretnutie týchto absolventov. Samozrejme, oni veľmi radi prídu, prezentujú nám svoje pozície v rámci tej praxe, kde sa presadili, alebo či podnikajú ako podnikatelia. A vlastne týmto nám dávajú spätnú väzbu. Oni samozrejme zase, keď sem prídu a vidia po tých 20 rokoch, ako sa toto zmenilo, ako tá fakulta aj celá tá univerzita sa posunula mimoriadnymi krokmi dopredu, tak sú tiež z toho teda pozitívne prekvapení a samozrejme, že z takéhoto stretnutia, ktoré je organizované klubom absolventov, a potom vznikajú ďalšie nové spolupráce. A samozrejme prínos takto hospodárskej praxi, takže áno, robíme. A je to príliš živé. Teraz možno otázka na obe z vás. Ako si udržiavate rovnováhu medzi vlastne pracovným a súkromným životom? Tam nezrečný. Ja si myslím, že work-life balance je do veľkej miery subjektívna. Taká kategória alebo koncept, ktorý závisí od potrieb každého z nás, od nejakých ašpirácií alebo cieľov, ktoré si chceme naplniť v živote. Možno by som vyzdvihla Trenčiansku univerzitu ako zamestnávateľa, pretože máme mnoho, povedzme to, proaktívnych opatrení, ktoré nám k tomu vyváženému súkromnému a pracovnému životu pomáhajú. Môže to byť napríklad flexibilný začiatok a koniec pracovnej doby, kedy si vieme teda s tými rodinnými príslušníkmi dohodnúť to, čo potrebujeme. Určite je to aj rozpis práce, ktorý si stanovujeme sami. Sme možno limitovaní harmonogramom štúdia, rozvrhom, ale ten ostatný čas, ktorý trávime v práci, si môžeme zosúladiť s tými rodinnými povinnosťami. Určite by som vyzdvihla aj kolektívne vyjednávanie, pretože vďaka nemu máme nejaké dni navyše nad rámec zákonníka práce. No a čo sa týka vlastne takého toho osobného života a tej rovnováhy, tak každá z nás máme nejaké také svoje záľuby. Obidve máme psíka, je to zlatý retriever a pani prodekanka má saničku, ja mám samčeka, takže to bývam blízko pri hore, takže každý deň skoro urobím s ním 3,5 km, 4, takže to je pre mňa taký relax a taká rovnováha, tam človek získala takú rovnováhu. Potom rada robím fyzickú prácu, rada pracujem v záhrade. Fyzická práca má jeden dar, že po jej skončení sa obzrite a vidíte, koľko ste roboty urobili, kdežto tá naša práca, tá mentálna, niekedy trvá dlhé obdobie, niekoľko mesiacov, možno aj rok, kým sa obzrete a vidíte nejaký výsledok. Takže toto je takú osobnú rovnováhu ja vidím v tej fyzickej práci v záhradke a teda to, že mám toho psíka a môžem s ním chodiť a relaxovať. Ďakujem vám. Moja posledná otázka na záver je, čo by ste vy odkázali možno potenciálnym uchádzačom, ktorí zvažujú štúdiu na Fakulte sociálno-ekonomických vzťahov? No, ja by som teda všetkým záujemcom, uchádzačom v prvom rade odporúčila, aby si pozreli našu stránku. V tej hornej lište majú dve záložky. Jedna záložka je pre uchádzačov. V tejto záložke nájdu také dôležité informácie, ako sú základné informácie o študijných programoch, aké študijné programy ponúkané. Potom sú tam informácie a pokyny, ako vyplniť napríklad elektronickú prihlášku. Potom sú tam informácie o študijnom oddelení, sú tam informácie o školnom poplatkoch, sú tam informácie pre študentov so špecifickými potrebami a viacej takýchto dôležitých informácií pre uchádzača, ktorý by chcel teda na našej fakulte študovať. Ja by som ale potom tým uchádzačom, ktorí naozaj majú taký hlbší záujem a že to je už ten ozajstný záujem naštudovať,
Odporúčila ešte aj tú záložku študenti, nech si ju rozkliknú a hneď je študenti štúdium a tam nájdu konkrétne linky na jednotlivé študijné programy. A tých študijných programov nájdu podrobnejšie informácie, také, o ktorých sme to hovorili, ako napríklad uplatniteľnosť, ako je harmonogram štúdia, aké sú učebné plány a podobne. To znamená, že tam už naozaj nájdu tie konkrétne informácie o tom študijnom programe. Takže v každom prípade by som im odporúčila, aby si pozreli túto našu stránku. No a záverom samozrejme, že by som bola rada, keby ste si po preštudovaní vybrali niektorý z našich študijných programov, ktoré momentálne ponúkame, ale treba sledovať našu stránku, lebo je asi zrejme, že budeme ponúkať tých študijných programov na budúci akademický rok viacej a určite si nejaký ten študijný program u nás vyberú. No, áno, myslím si, že ak ich zaujme niektorý z našich ponúkaných študijných programov, že v nich prídu medzi nás. Myslím si, že vzdelávaním rastie kompetencia každého jednotlivca a v dnešnej dobe, keď je veľký prebytok informácií, ľudia častokrát nevedia s tými informáciami narábať a my našich študentov učíme najmä to, aby videli všetko v takých širších súvislostiach, aby sa na každú tú informáciu pozreli z rôznych uhlov pohľadu, aby si pozerali, či sú tie informácie dôveryhodné, aby si kontrolovali zdroje, aby vedeli, že ktoré informácie sú relevantné pre výkon ich práce. Mňa vždy teší, keď potom vidím, pretože ja vás učím niekoľko rokov za sebou, takže viem si odpozorovať, ako ten váš prejav sa mení, že si dokážete aj odpozorovať nejaký systematický vývoj tých vašich vlastných názorov, pretože je dôležité, aby ste nielen nejak naivne preberali vzorce správania, ale aby ste si vytvorili vlastný názor, dokázali spraviť rozhodnutie, dokázali argumentovať, prijať názor niekoho druhého. My toto našich študentov učíme ich myslieť a je to síce tá najťažšia práca, ale ak radi premýšľajú, zamýšľajú sa, tak určite Fakulta sociálno-ekonomických vzťahov bude pre nich tým vhodným priestorom a my sa budeme na nich tešiť. Tešíme sa teda na vaše. Sa stretneme v septembri a že si podáte prihlášku na niektoré zo študijných programov, ktoré naša fakulta ponúka a bude ponúkať ešte v akademickom roku 2025-2026. Tak ďakujeme veľmi pekne a v prvom rade veľa by som sa chcela poďakovať vám, že ste prijali pozvanie do tohto podcastu a samozrejme ďakujeme aj našim divákom, že nás podporujú. Ďakujeme. Staň sa ty jedným z nás, počúvaj svoj